Nech žije Slovenská republika, nech žije ústava Slovenskej republiky. Ústava má v spoločnosti slúžiť ako civilná Biblia, ktorá určuje, ako má vyzerať život v našej vlasti. V jej preambule sa hovorí o stáročných skúsenostiach zo zápasov o štátnosť, o slovenskom národnom povstaní, o miery či zvrchovanosti. Obsahuje odkazy, ktoré odrážajú historické, politické či kultúrne skúsenosti nášho národa, ktoré sú v skutku jedinečné a pre zachovanie ducha našej spoločnosti podstatné. Tieto odkazy sú však dnes pošliapavané porušovaním ústavy Slovenskej repu na každodennej báze. Len za posledný rok evidujeme 30 rozhodnutí Ústavného súdu Slovenskej re o porušovaní nášho najvyššieho legislatívneho dokumentu. Svedčí to o rešpekte niektorých politických síl k našej vlasti a ku všetkým občanom, ktorí ju budovali a ktorí tvoria náš národ. Je nutné, aby sa Slovensko v najbližších mesiacoch a rokoch vrátilo k dodržiavaniu ústavy série. Je nutné, aby si spoločnosť zvolila vládu, ktorá upokojí štát ako celok a prestane hľadať neexistujúcich nepriateľov. Dnešný deň by mal byť pre nás mementom, že život, ktorým spoločnosť žije v posledných rokoch, nie je tým životom, za ktorým sme chceli smerovať. Nikdy však nie je všetkým dňom koniec. A v strane Smer, Slovenská sociálna demokracia, veríme, že sa na Slovensko po 30. septembri vráti pokoj, stabilita, dôstojnosť a suverenita.